Ahojte, dneska si ukážeme nejaké veci s malou násobilkou. Čiže častá úloha je vypočítať malú násobilku. Napríklad dostanete vypočítať násobilku násobky 2, čiže není nič jednoduchšie pre Excel, čiže ak si dáme, že 1, teraz to potiahneme do desiatky a pardon, asi s kontrolom treba ťahať tak. Teraz vlastne pri každom tom čísle si dám na 2, čiže ak by som to dal, že sem si môžem dať ešte znak krát, to je myslím, že pravý Alt a prehlasované E, hneď vedľa Enteru, čo máte takú klávesu, čiže Alt E vám dá takýto znak násobenia, ten si môžete takisto nakopírovať dole a teraz dáme 2, potiahneme si ju do celého, hej. To si môžeme dať takto bližšie k sebe. Tie bunky, nech to mám tak zaujímavejšie. Tuto ešte môžeme dať, že znak rovná sa, ale musím dať hneď Enter, aby mi to nepovažovalo za vzorec. A zase si to môžem takto zúžiť. A že 1x2 a sem vlastne urobím len toto krát toto, potiahnem to dole a mám násobky. Dvojke ešte by mohol niekto namietať, že aj 0 tam patrí, čiže môžeme ešte takto. To som mohol už takto naraz všetko potiahnuť. Tak. A toto takisto. No, čiže takýmto spôsobom vieme rýchlo spraviť násobky. Ups, prečo tu mám 1, 2 chcem tak. Násobky 2. Keby som chcel 3, tak zase to buď celé prepíšem, alebo si sem môžem urobiť taký fígel. Napíšem si, že násobky čísla a tu si dám to číslo, ktoré chcem, napríklad 3, hej. No a teraz to isté, čo sme robili už, dám si rovná sa, kliknem na toto číslo a keď stlačím F4, tak mi tam doplní doláre, vlastne stačí to nastaviť takto, čiže zostať v druhom riadku a stĺpec G sa môže meniť, alebo to dám takto, čiže zostať aj v stĺpci G aj v druhom riadku. Môžem to potvrdiť a teraz keď to potiahnem, tak mám násobky 3 a vždy keď napíšem tu nejaké číslo, tak sa mi dajú násobky 4, 5, 8, hej, čiže hneď sa mi to zmení, stačí prepísať toto číslo. Ak by sme chceli ešte byť kreatívnejší, môžeme si urobiť tabuľku, kde by sme dali 0, kde by boli všetky násobky, celá malá násobielka, čiže skúsme to takto, dajme si 0 až po 10, ešte jedno takto a no už to prepíšeme tu na takisto 0
označím, potiahnem to až ešte jeden, tak teraz si môžem celú tabuľku vypočítať ako toto krát toto, čiže rovná sa toto krát toto, toto krát toto. A teraz keď to potiahnem, tak to fungovať nebude, lebo stále keď pôjdem do druhého riadka, už mi berie toto a toto, čiže tu musím povedať, že má zostať stĺpci v tomto červenom, čiže sem musíme zmeniť, aby zostával stĺpci G, čiže, pardon, tomu musím toto sa má posúvať, toto sa meniť nemá, čiže má zostávať na riadku 12. Tak. Čiže Gčko sa meniť môže. Hopla. Ešte raz F4. Tak. Enter. Čiže keď to potiahnem, on stále bude na 12. riadku. Ale máme všetko krát 0. Keď to teraz potiahnem takto, tak to takisto nebude fungovať, lebo keď tuto poviem, tak síce sme správne, sme stále v tomto riadku 12, ale tu by nám to malo zostávať v tomto stĺpci a neposúvať sa to. Čiže vrátim sa sem a tu musí byť ešte povedané, že má zostať v stĺpci F, čiže buď stlačím F4, alebo ten dolár tam môžem aj ručne dopísať, keď stlačím pravý Alt a U, tak dopíšem dolár ručne. Kliknem na to, ťuknem a teraz by to malo už fungovať, čiže tu bude mať 0, ale už keď to posuniem takto, tak mám krásne vyplnenú malú násobilku, hej, že 0 krát 0 je 0, 0 krát 1 je 0, hej, 1 krát 1 je 1, 6 krát 6 by mal byť 36, hej, čiže funguje nám to. Dobre, toto je síce fajn, keď chcete nejaký rýchlo zistiť, koľko je násobok nejakého čísla, tak si môžete takúto pomôcku vyrobiť v Exceli. Ale pre nás ešte môže byť zaujímavé aj to, aby nás to ten Excel vyskúšal, hej. Čiže skúsme si urobiť hárok 2 a tam si urobíme nejaké skúšanie malej násobielky. Čiže dáme si vymyslieť 10 náhodných čísel, 20 náhodných čísel, povedzme, že chceme 10 príkladov, tak začníme takto, dáme rovná sa a dáme random between, toto je ono, a tu môžeme povedať, že čísla od koľko do koľko chceme, čiže chcem čísla od 0 do, tu musím dať bodkočiarku, alebo čiarku, keď máte anglicky, v angličtine ten zošit, v slovenčine bodkočiarku dávam a druhé číslo dám 10 a on mi vymyslí náhodné číslo od 0 do 10. Chcem takýchto čísel 10, čiže dám si to takto a takisto chcem ešte aj druhé čísla, čiže dám si to takto. Tieto čísla sa mi zmenia vždy, keď napíšem niečo a stlačím Enter. Musím niečo napísať, čiže stačí medzera
Enter a ono sa mi to prepočíta. Teraz napríklad môžem zase dať delete a zase sa mi to pripočíta. Pri každej zmene v tom zošite sa mi tie čísla prepočítajú. Hej. No aby sa mi toto nedialo stále, tak takto stačí označiť. Dám si kopírovať. A teraz na nový hárok si môžem tie čísla vložiť. Iba hodnoty. Že keď dám toto, už sa mi to s tým nebude diať. Hej, mám tie hodnoty stade skopírované. Čiže tento zošit si môžem premenovať na náhodné čísla. Teraz si tam môžem dopísať ten znak krát. Že pravý od prehlasované E. Potiahnem. Tu si dám rovná sa. A potiahnem. Môžem si to tak zúžiť pekne, aby som mal ten príklady také peknejšie pri sebe. Toto rovná sa si zúžim. A do tejto bunky budem písať výsledky. No, čiže 10x4 povedzme. Čo sa mi to zmenilo? Toto sú tie náhodné čísla. Pardon, ja som mal ísť sem. Toto si môžem premenovať a skopírované. Tu nám potrebujem si to tak upraviť. Čiže sem si dám to krát, čiže ešte raz pravý alt prehlasované E. Potiahnem do tohto stĺpca si dám len znak rovná sa, nič iné. Potiahnem tak. Zúžim si to, nech to pekne vyzerá. A tu budem písať výsledky, hej. Čiže 10x3 je 40, hej. No, Guborovú. No teraz by som potreboval, aby mi to fungovalo správne, aby sa mi to nejako aj kontrolovalo, že či som to správne vypočítal alebo nie. Znamená, keď dám zlý výsledok, aby to bolo povedzme červené, a keď dám dobrý výsledok, aby to bolo zelené. Takže to sa robí pomocou podmieneného formátovania, čo nájdete tu na. Čiže poďme si označiť ten výsledok. Dáme si podmienené formátovanie. Vyberieme si pravidlá, zvýrazňovanie buniek. Čiže ak sa niečo bude rovnať, vtedy budeme zvýrazňovať, a respektíve nerovnať. Ak je to rovné, tak budeme dávať zelenú výplň, čiže teraz si ťuknem toto, len pozor, teraz tu mám tie doláre a práve, že teraz ich tam mať nechcem, čiže dám F4 alebo takto, čiže krát toto číslo a zase musím zrušiť tie doláre v tom vzorci. Čiže teraz chcem to mať tak, aby keď to formátovanie dám do ďalšej bunky, tak aby mi to fungovalo aj, aby sa mi automaticky posunulo. Čiže dáme OK. Čiže
teraz, keď sem dám 30, tak už by mi to malo svietiť zeleným. Áno, je to tak, ale stále mi to nesvietí zeleným, keď dám zlé číslo, či červeným. Takže poďme dať ešte jedno pravidlo. Podmienené formátovanie, pravidlá zvýrazňovania, text, ktorý obsahuje, neviem, ktoré z toho by som mal vybrať, menšie, väčšie, skúsme menšie. Čiže vyberieme tam svetlo červená, či toto, čiže ak je to, ešte raz sem ťuknem, zase musím dať F4, krát toto, zase F4, no, ktorá hodnota menšia ako toto, hej? Čiže ak teraz dám menšiu hodnotu ako 30, malo by to svietiť, keď dám 30 je to zelené, keď dám 29, malo by to byť červené, keď dám 31, tak je to stále. Čiže ešte potrebujeme dať jedno pravidlo, ktoré zafunguje aj pre 31, čiže poďme na to. Dáme pravidlá väčšie ako a dáme, toto necháme tak a poďme sem, dáme preč tie doláre, ak krát toto číslo, zase preč doláre, OK, a už to funguje tak ako má, čiže keď dám číslo správne, je to zelené, keď dám väčšie číslo, je červené, keď dám menšie číslo, je tiež červené. Takže teraz mi to funguje tak, ako by malo, lenže problém je v tom, že keď to teraz dám sem, napríklad dám jednotku, tak to už nefunguje. Funguje to zatiaľ iba na tejto jednej bunke. Ak to chcem nakopírovať aj do ostatných buniek, tak musím skopírovať formát. Čiže označím si túto prvú bunku a idem na túto metličku, že kopírovať formát. Ťuknem a teraz to potiahnem až sem dole. Tu na už je 0, tak mi tu dáva zeleným, hej. Čiže ak dám 0, sem tiež 0, 7x5 je myslím 35. Správne 8x7, 56, 5x1, 2, jej, nie 2, 5. Dobre, 4x1, 1, 10x6 je 6 a 5x8 je 20 a 9x6 je 55. Tak, ale tak ja neviem násobilku. Skúste to vy, či sa vám to lepšie podarí ako mne. Dobre, takže očakávam vaše súbory s násobilkami a so skúšaním. No ešte teraz, keby som sa chcel znova nechať preskúšať s inými číslami, tak stačí prepnúť sa do hárka, už tu mám iné čísla, dám si kopírovať, prepnem sa sem a tu musím dať ale prilepiť iba hodnoty, čiže len toto vyberiem. Tak a teraz zase už musím dávať iné čísla, čiže 10x8, 80, takže takýmto spôsobom sa ľahko môžete skúšať z malej násobilky, alebo môžete si vyrobiť aj nejaké iné príkladíky, ktoré potrebujete sa naučiť a vyskúšať, či to viete. Dobre, takže čakám vaše úlohy z malej násobilky.